Nachádzame sa v priestoroch psychiatrického stacionára pre deti zameraného na liečbu porúch príjmu potravy. Stacionár je súčasťou kliniky detskej psychiatrie. Kapacita stacionára je 12 pacientov a dĺžka liečby maximálne 90 dní. Do stacionára pacienti prichádzajú denne od 7 do 14:30. V tomto čase je pre pacientov zabezpečené stravovanie vo forme raňajok, desiaty obedu a v prípade potreby aj olovrantu. Pacienti majú edukatívny a terapeutický program. Pri vstupe do stacionára je recepcia, kde prichádzajúcich pacientov s rodičmi privítajú zdravotné sestry. Aktuálne sa nachádzame v časti stacionára, kde trávia pacienti väčšinou času. Komunitná miestnosť predstavuje priestor, v ktorom prebiehajú rané komunity, ako aj skupinové terapie, mindfulness techniky a relaxácie. Ďalšou z miestností je jedáleň. Pacienti sa stravujú pod dohľadom zdravotnej sestry. Tento priestor sa zároveň využíva aj ako škola na vyučovanie v rámci doobedia a na aktivity s vychovávateľmi v popoludňajšom čase. V druhej časti stacionára je dielňa, miestnosť, ktorá poskytuje priestor na rôzne arteterapeutické techniky, respektíve voľnočasové aktivity s vychovávateľmi v popoludňajšom čase. Nasledujú dve terapeutické miestnosti, ktoré sú vizuálne veľmi podobné a nevyzerajú ako typická ambulancia. Miestnosti slúžia na individuálne psychoterapie a pohovory rodín s terapeutickým tímom, ktorý tvorí lekár a psychológ. Do liečby sa snažíme zapojiť celú rodinu. Poslednou z miestností je ambulancia. V jej priestoroch sa realizuje podávanie medikácie, somatické vyšetrenie, prípadne odbery ako aj pravidelné váženie. Poskytuje priestor aj na špecializované konziliárne vyšetrenie. Terapeutický tím tvoria dvaja psychiatri, dve sestry, psychológ a arteterapeut. Ďalšími členmi sú špeciálny pedagóg a vychovávateľ. Dôležitou súčasťou sú skupinové terapie, v ktorých pacienti otvárajú rozličné osobné témy. Učia sa lepšie porozumieť sebe a svojim pocitom. Často dostane priestor na spoločné skúmanie, ako riešiť rôzne životné situácie, či ako zmeniť vzťah k svojmu telu.